že počasie vyjde a mrzí nás, ak trošku čakáte nejakú minútku, 2, 3, 4 navyše. Ale je to taký nultý ročník a som aj rád za rodičov, ktorí by s tým vlastne trošku pomohli. A vítajte na koncerte Za odmenu. Áno, no je to Za odmenu v podstate pre nás všetkých Za odmenu. Aj pre žiakov Za odmenu, pre učiteľov Za odmenu, pre rodičov Za odmenu. Bohatí na rôzne súťaže, koncerty. Mákali sme celý školský rok, aby sme sa mohli dostať do tohto už úspešného konca školského roka. Predstaví sa nám tu moja najmladšia kapela, ktorá vznikla v septembri tohto roku. To kapela Živel, robíme s nimi vlastné piesne, môžete mi zatlieskať, bude sa im lepšie hrať. A ďalej sa tu predstaví kapela Neon, mojich väčších žiakov. Tak, super, každý si zaslúži potlesk. Ďakujem aj mojim bývalým žiakom a mojim superkamarátom, že vám budeme môcť aj my trošku zahrať ako kalorici, to vám potom vysvetlím. Čo viac je dodať? Deti, ste radi, že už máte vysvedčenie v rukách? Áno, jasné. Kto mal čisté jednotky, ruka hore. Ani hožaj ty. Ahojte, my sme kapela Živel. Sme domáci, to znamená Zuzušky. Tvoríme vlastné piesne a náš priemerný rok je, náš priemerný vek je 9 rokov. Ďakujem za opravu. Ďakujeme kapele Živel. Pokiaľ sa nechystá táto kapela Neon ako druhá v poradí, tak by som to možno využil na nejaké sprievodné slovo. Predstavila sa teda zo základnej umeleckej školy najmladšia kapela Živel s vekovým priemerom 9 rokov, ako vám povedali. Robíme spolu vlastné piesne. Takže dobrý deň, my sme staršia kapela Neon. Sme radi, že vás je tu toľko. Prichystali sme pre vás aj nejaké občerstvenie, takže ak budete mať chuť, tak si kľudne dajte. No a ako prvú skladbu vám zahráme Sladké mámeni, ktorú určite všetci poznáte. Budeme radi, ak si aj zatancujete. Thank you.
Je taký vstup, vlastne dva vstupy po sebe, ktoré trošku si oddychneme od spevu, alebo respektíve budete si môcť spievať sami, ak to zvládnete. Predstaví sa vám teraz v takom vstupe spolu so mnou aj s Milošom na bubnoch Lea Valigurská na elektrickej gitare. Zahrajme vám takú rockovú tému, rockovú pieseň na tému od Lady Gagy. Na pesnička sa volá Bad Romance, poznáte? Sme takí drahí, že nás nikto nechce a takí dobrí.
alebo to B. Bojím sa toho, no však viete čo. Takisto hľadali sme aj speváka, speváčku. Doteraz sa nám to nepodarilo. Asi za to, že sme takí dobrí, tak sa báli s nami spievať. Alebo to B. Asi to bude to. To B. Ale zahráme vám tiež v našom vstupe, vlastne v štyroch dnešných vstupoch, instrumentálne. Vľavo je otcino Adam Beňa, bubeník z kapely Neon. Kontrolujete ma, hej? Super. Vpravo je Miloš Marko, tiež chodil do tejto základnej umeleckej škole. Spoznal som ho vďaka tomu, že sa prihlásil na elektrickú gitaru. A mám vravím dvoch otcov, vlastného nevlastného, a on sa mi stal takým ako keby tretím záložným ešte. Pestička sa bude volať od Jamiroquai, je to Wild Philosophy, a druhá je len také niečo od Jamiroquai.
Ďakujeme za potlesk. Teraz vám zahráme pieseň, takú celkom známu, novú, a poskladala ju veľmi dobrá speváčka, ktorá vyhrala aj tohtoročné Grammy. Volá sa Miley Cyrus a dúfame, že sa vám bude páčiť aj v našom prevedení. Ďakujeme.